Takže volám sa Martin Horán, som zo základnej školy Janka Alexio a môj príspevok sa volá Prečo mám na taký úžasný šport, ako je futbal. Keď som mal 8 rokov, začal som pod vedením trénera hrávať futbal. Nadšenie pre túto hru sa s pribúdajúcimi rokmi ešte posilnil. Dnes som už 9. Aký úspech v živote môžem dosiahnuť? Niektorí si vyberú cestu jednoduchú, fajčia, fetujú, pijú alkohol, nemyslia na to, čo bude o niekoľko rokov, proste budúcnosť nulová. Cesta k úspechu je však úplne iná. Je našou povinnosťou robiť niečo zdravé, prospešné pre nás aj pre iných. Ja som si teda vybral cestu menom futbal. Je to môj životný štýl, moja radosť, naplňa ma to, je to môj život. Mnohí ľudia sa ma pýtajú, prečo práve futbal, ako ma to môže baviť. Cesty k úspechu sú niekedy kľukaté, s veľa prekážkami, ktoré musíme zvládnuť a prekonať, aby sme si ten sen, ten úspech naplnili. Každý tréning myslím na to, ako na sebe zapracovať a byť lepší. Často si kladiem otázky, dám si 20 klikov? Nie, dám si ich 25. Tak sa proste cítim lepšie. Často premýšľam, že už som vo veku, kedy sa viac menej zraďujem podľa seba a to, čo si teraz vytvorím, budem mať už do konca života. Keď zaspávam, nie je ani jeden večer, čo nemyslím na úspech a čo pre ten úspech spraviť. Jeden veľmi dobrý tréner mi raz povedal, keď už nevládzeš, tak zmôžeš ešte viac. Dôležité je mať sny. Žijeme len raz, tak šancu, ktorú sme dostali, nesmieme premárniť. My sme tvorcovia svojho šťastia a toto všetko mi dáva motiváciu, aby som na druhý deň niečo zmenil a kráčal k svojmu vytúženému snu.